Sci-fi na kolesách. Na Slovensko prišlo jedno z unikátnych ikonických aut 70. rokov, Lancia Stratos Zero. Hovorí sa mu aj auto z vesmíru. Auto ako zo stratosféry, toto je Lancia Stratos Zero. Futuristické tvary, dôkaz umu a kumštu talianskych dizajnérov. Posadiť sa doňho je sen každého muža, aj keď je to poriadny problém. Dvere na tomto aute by ste hľadali márne. Nastupuje sa doňho ako do vesmírnej lode, cez výklopné čelné sklo. Od malička som automobilový nadšenec. Toto auto je ako z inej galaxie. Je veľmi pôsobivé. Nikdy som takéto auto naživo ešte nevidel. Je to jeden nádherný koncept. Nastupovanie je naozaj veľmi ťažké, taktiež ovládanie a šoferovanie. Na komfortu ale zabudnite. Výhľad je zlý. Bočné zrkadlá sú totiž kvôli futuristickému tvaru zabudované vo vnútri. Skoro nič v nich nie je vidno. Keď sa koncept Stratos Zero objavil v roku 1970 na autosalóne v Turíne, pôsobil ako zjavenie, ako kozmická loď. Tento kúsok je dielom dizajnerského štúdia Bertone. Auto má výšku len 84 cm. Dizajnéri chceli ukázať a dokázať, čo všetko je možné. Skrátka, chceli ohúriť a to sa im aj podarilo. Chceli si dokázať, aké minimálna výška auta môže byť, aby to auto bolo ešte plne funkčné. Poznám jeho nástupcu z rally, na ktorom Sandro Munari vyhral majstrovstvá sveta. No a to nastupovanie do tohto auta na tie časy niečo neskutočné. Marian Ujházy a Danica Nejedlá, televízia Markíza.